Gitulka, ahoj, ahoj moja, no vieš čo, už sa ti ozývam, sme v Bruseli. Prileteli sme na tom aeropláne už z toho Portugalska, no fajne ti tu je, vieš čo. No ale čo ti musím povedať jednu takú správu, nebars dobrú. No co, hľadala som po internete, že čo tu vidieť, vieš, lebo som počula, že nech sa hovorí, že Brusel mesto módy. A je to aj pravda, vieš, čo musím ti povedať, je to pravda, pretože všetci, vieš, taká športová elegancia tu vládne, je tu na čo pozerať, no a vícové kostýmy jedno s druhým, s tretím, no ale čo, chcela som ísť do mesta s Jozefom a Jozef mi hovorí, že on ide sám inkognito, vrám si fajn, no a ešte som našla na tom internete, že čo pozrieť, nie, a že sochy, hento, tamto, pamiatky a že nejaký cikajúci chlapec, si vrám fajne, nie, to sa poviem prejsť, popozerám, pofotím, vieš, že Janka mi dala foťak na narodeniny, tam mám čím fotiť. No a čo, no a prídem ti na miesto, kde má byť ten cikajúci chlapec a na miesto cikajúceho chlapca, no jak to, no Jozef zašťatý opitý tam leží. Ja normálne, deti, ja keby som mohla, tak ja strčím hlavu do piesku, keby tam nejaký piesok bol, tak ja sa tak hambím, že normálne strkám hlavu do piesku a ešte zajtra prídem do toho Prešburgu, tak porozprávame, ale ja už bars nezvládam, už vyššie hlavy mám všetkého, no. No to idem končiť, Gitka, tak zajtra sa ti ozvem, hej, mojka, dobre, ahoj, ahoj, držkaj sa, čau.